Čaute ľudia, dneska si zahrám v dlhej dobe Roblox a nepýtajte sa ma, prečo mám takýto skin, lebo ako je to môj nový účet a to som musel teraz zakladal, takže ideme hrať. No ľudia, počúvajte, je to niečo jak SCP IKEA. Ja neviem, či ste SCP IKEA hrali, proste cez noc, tam chodia takí divní ľudia. Cez deň tu staváš proste palety, pick-upneš to a staváš to. To je jak IKEA proste, lenže si v obchode. A IKEA si sa obchodal proste, chápeš, ne? A cez noc tiež musíš tu žrať a odkyt tu je. Proste musíš si postaviť dom. Jak keby si to paliel a si hocičo. No. Takže ja sa zatiaľ postavím a za chvíľu sa vám ozvu. To je vlastne už noc, jakoby. Teraz ešte deň. A teraz už noc, ako teraz som si tu vystaval. Teraz je noc. Akože pôjde. Ak vám to tu trocha šuští, tak sorry. No, sami ste videli, aké to bolo, no. Revivenúť? No, vyšla aj baterka. Musíme nájsť nejakú banda, niečo, aby sme ho oživili. Lebo nesmieme tu byť sami. No super, typek to už líbol, no. Teraz ma oni nenáhľadne. A keď trošku ukradnú tam dá. Barákom trochu ukradnú, keď vy chcete vidieť, ale vidieš, čo som prišiel na jednu vec, že vraj tu sú aj zbrane. Teraz som práve zobral, že armor. Akože náboje tu sú. A už je zastavené. Čo tu má byť? Ani sa nedá robiť. Tak to skipneme. Vidíte toho Mikuláša? To nehádne nejaké krabice. Ježiš, tu na ten stôl. No. Tak ako zajtrajší deň už nebudem skipovať nič. Čo je ľudí pýtajú? Želíme sa ráme. Tento Mikuláš. Čo je za ľudí? Power. Dobre, no ľudia, ako baterka ďalšia.
Oni by to zničili? What? Oni to zničili, bro? Kámo, oni mi to ráno zničili. Týmo, tak si spravíme taký parkour menší. Môžem to zobrať? Díky. To som musel sem dať. Mikuláš, nechaj ma, ani ku mne nechod. Jumpneš sem, po tebe hodí tak hore volá. A prečo mi to musia ničiť, kámo, ja to nechápem. Kámo, to sa nedá myšť, že sa to nám nedá pripevniť. Svieti, wow. Keď to svieti túto, to nemusí svietiť, čo? Takže z tejto strany to svieti, tak... Drží, krásne. Ale myslíte, že by som ešte stihol? Poviem čo zbehnúť. Čo to je zbrá, ty vole? Katana, čo ti dáva? Ty vole. Takže my môžeme preto len nabíjať si. Zober, musíme sa zobrať zájemci. Teda pomaly potom. Večeru si. Ja som si vybrať. Aj tak. Už ako svieci polovica umrie skladu. Teraz ja neviem, či IKEA okupírovala toto, alebo toto okupírovali IKEA. Mám to zabiť? To je také na hovno inač. Mám si jak rýchlo to vedú. Kamo, jak? Škoň to ja nemusím nekať to vole. Jak vedia oni jumpovať, ty vole? A to je nejaký generátor, alebo no power, tak to bolo. Týž. Nechcem šprintovať, ako ja neviem. Tá baterka je dobrá. No nic. By si to prestávala... Ešte toto mi padne poserem celé, bro. Jak to je? To príde, výborné. Zoberieme, že sme to popovať hlavne. Ja sa takto neviem. Uváhali dverí. Dverí novú. Toto si ekvipujeme, napríklad zoberieme. Môžeme. Keď stále nič nemám, ale ako... No, 12 Kenci nemám. No vidíte toto Kamo 6-7 Hunger. Ďalšia katana, už to nepotrebujeme. Do Kalis. Tak som sa dneska asi neviem používať. Daj sem ten hotdogíček. Kamo, koľko je tu tých katán, ak chceme nejaké asai rifle? Toto je nejaká iná katana, čo? To si dropneme. Si budeme nejaké lepšie, ne? To sú rovnaké. Ale ich je viacej, vieš, ne? Baterky, maso. Už som sa pomaly mohol aj vrátiť, ne?
Zahajme si proste miesto. Tu bodka mi tiež voda. Tak chvíľa musí byť celom. Tak ľudia proste bežíme. Tu nejakí spiderovia zasarky. Brzo sa vyčulujeme. Nemajú šancu nás dobehnúť. Sipli. Ale týchto asi tak ľahko nezabijeme, čo? Sprintujeme. Chceš nejakú zbrantu aspoň nádejne. Mikuláša nechceme. Chodíte. Bohe. Čo to je? WTF. No, svine. Som sa bál, že som dožijem. Uf, námak tam vidím. Ťažký. Dáme si raňajky. Energy 6-7, ne? 6-7, no hej. Týchto hlavne treba zabiť. Nie, manažer. A tak sa nám to zasrana katana míňa, takže... Ukradneme hajzel? Poďme ukradneme hajzel. Jestli som vyšťať, môžem. Pri mne už som aj zabudol, že to bol. Ten tam bol, šťastie. Jump, jump, jump. Hop, hop, hop. Injury checks, si máme. Ok, môžem. Nejakú paletu alebo dačo môžem sa nájsť. Bežíme. Dneska som zase takým. 13 minút trvá 5 minút. Jumpu. Kamo, ty jaký dávaš jump, ty vole? Stará babka sa preskočila lepšie. Za chvíľu budem hungry, na to tam dám. Zaužijem také maso. No tak už sa nezožerem. Tam sa nedá ísť, aj. Musíme ísť hľadať potravu.
Čo? Tak nič. Tak ľudia, vidíte, dožili sa 5 noci, ako tento najmenšie to robí. Dožili sme sa 5 noci. Dožil by som sa aj viac, nemám viacej času. Nejaký alarm tu pípa. Tak vidíme sa pri ďalšej sérii týchto hier hororových. Nazdar.